Ale niekedy sa tým možno len maskuje to, že ten človek není na tú funkciu ešte proste vyzretý. Že mne otec rozprával, že za komunistov, ja si to už tak matne pamätám, že oni mali takých svojich šéfov, ktorí absolútne netuštili a nerozumeli sa tomu, napriek tomu boli na tom mieste a museli robiť tieto veľké gesta, aby nejaká autorita. On mi hovoril taký jeden prípad, keď sa im niečo pokazilo vo fabrike a prišiel šéf a hovorí, akože to ešte neopravené. No tá prevodovka sa proste tak rýchlo nedá opraviť. Jakže sa nedá, do pol hodiny chcem mať tu na stole. Oni sa na seba pozreli a hovoria, že no to asi ťažko. Prečo? To váži 2,5 tóny. Takže, čiže... Prevodovka tu nie je na stole. To je, keď na vojne, vo vojenskom súbore sme išli za veliteľom, to bol taký podplukovník a stará garda a povedali sme, že potrebujeme nákladné auto, lebo že ideme do mesta a že musíme pre huslistov kúpiť sordinky. Sordinka to je to maličké, na ktorej sú struny upevnené. A dostali sme nákladné auto v dispozícii.